Minus armor, no do koma, já se mám revive, dorazil. Jebo má. Žebrák vyjebaný německy, turecky, skurvený kebab, vyjebaný, spičený. Was? Was? Was machst du gern? Da, no for kutý. Shut up! Tam jsem dovol, na labo. Počúvaj, mám kusovný bojov! Hrobok sú ale. BANÁN! Další tři jsou, to bude. No on leží! Ten kokot! Pojde. Nevidím. Nevidím ani píču. Nevidím. Poď do piče. Nevidím ani kokot! Tri fleše do! Tak ty kokot! Choď do piče! A čo tu slavnú? Polo... Kozučka. Počúvaj, ty opica vyjebaná skurvená, dúfam, že ti mamka skápe do rána, ty žebrák! V Roboxu. Jebal som ti mater tú špinu pojebanú. Čo to bolo, akože nemáme zatiaľ, široko ďaleko. Počúvaj, ako my sme tam a proste všetci do nás, to čo je? A medzi sebou nič, proste debatka, oni sa tam proste normálne všetci kámoši, ty kokot! Škoda, že sa tu kričí, ako ja som normálne netušil, či je za mnou, predo mnou, do piče. Žolo, ty si fakt kokot inač! Ukričaný kokot normálne. Žolo, aj tak ho nedáš, libni to do piče. Dobre. Nemáš náboje, 3. Pojebal som mu mate! To som potreboval počuť. A nie mi je lepšie. Pre, ešte to budeš počuť miliónkrát. Neboj sa. Poďte do piče, to čo ma tu naháňajú zvery vyjebané! Zladu vlčák, spredu orol, ty koko, to čo je? A to počúvaj, vysvedli mi, to je začiatok hry, prečo behajú vedľa seba jak teplé tri kolená, ty koko, normálne, vedľa seba nalepené masné stehna. Nepočujem ani kokot! To čo zase to... Spike down B. Kvečko, ty kokot jebný, Grinder, drž piču, keď hrám! A na tú postavu mŕtvo... Kvečko! Ty jebnú, ty! Ja neviem, čo to máš na... Nemá hrať, kurva! Do piče! Na tom plašetku to máš, ja neviem. Však ale kurva! Čak, a ty si môžeš dať vestu, chápeš? Ale však ja, počúvaj, ja som normálne 1v2, čo dávam normálne každé jedno kolo, ty kurva, ty začneš pičovať do toho, že mám robiť niečo, kurva! No, hilnúť sa! Ale že ja som bol fúl! Ale ty môžeš si vestu dať na to full heal, chápeš? Blinded. Ty máš full HP. Vieš, robí kvečko? Kvečko mi prehadzuje zbrane. Aha. Žolo, nenakazil ten koko normálne. Ale ty máš 11 kilo, ja mám 13. Nemôj sa tak ako... Veď, ale vy furt melete, ty kokot, furt! Ale čak, aj tak by si to nedal. O čo ti ide? Aj tak by si to nedal. Čo to je jedno, že to nedám. Slaše ty silo, budget môj flow, skačeš ako poznáte, ja som moc.